Dnes sme pre vás prichystali na naše polovičné výročie, čo znamená, že 6 mesiacov spolu. Pár osobnejších otázok, pretože sme dostali od vás feedback, že by sme mohli zakomponovať aj viac rozprávania. Vážená nám prichystala zo pár otázok. Otázok je 8, takže som zvedavá, ako na to odpovieš. Prvá otázka, povedz 3 veci, ktoré by si povedal svojmu 15-ročnému ja. Bráško, neboj sa, všetko vidia ako má a nasleduj Boha. Keby som naozaj mal tú schopnosť, že byť teraz a zároveň v nejakom časovom, neviem akom horizonte, áno, v takomto, áno. Prepáčte naši posluchači, headphones user. Keby som mal tú schopnosť naozaj hovoriť môjmu 15-ročnému niečo, teraz keď mám 23, to by bolo fakt, že niečo zázračné. Pretože to bolo to obdobie, kedy som prvýkrát začal tak pátrať po sebe, alebo hľadať svoje miesto vo svete a význam môjho života. Keby som sa vedel, že už so skúsenostiami, ktoré dnes mám, vrátiť späť k 15 a niečo naozaj odkázať, to by bolo, že insane. Druhá otázka, som veľmi zvedavá. Máš z niečoho strach? Mám strach? Akože mám strachu menej, stále menej. Dnešná kázeň, ktorú sme mali na omši, bola o tom, že ak niekto žije v strachu, tak nežije naplno veriaci život. Čo znamená, že keď sa naozaj dokážeme odovzdať, ale že naozaj odovzdať do Božích rúk, tak strach neexistuje. Jednoducho, aj keď sa dejú zlé veci, tak vždy sa dejú pre niečo ďalšieho a ten príbeh nekončí, pretože kým není dobre, tak není koniec. To som sa naučil. Už teraz nemám strach, teraz cítim, že je tu so mnou Boh aj vďaka nášmu vzťahu, ale aj vďaka celému rastu, ktorý som za posledný rok nejak podstúpil. A viem, že pre mňa je miesto v tomto svete a viem, že si ho aj dokážem nájsť a obhájiť. Krásna odpoveď. Dobre, môžeme ísť na ďalšiu otázku. Rozmýšľaš niekedy o tom, čo si o tebe myslia ostatní? Záleží ti na názoroch ostatných? Čo si myslíš ty? Čo si o tom myslíš, že... Podľa mňa áno, z časti. No pravda je taká, že bol som flegmatik a bol som naozaj že na seba orientovaný, ale uvedomil som si, že ak chcem hocičo postaviť, alebo mať nejaký rešpekt, alebo mať proste nejaké meno, a to nemyslím iba meno, že proste, že to je frajer, ale meno také, že napríklad značka, alebo naše videá, alebo hudba, alebo hocičo, čo tvorím, a chcem mať nejaké meno, tak musím sledovať ten názor tých druhých ľudí a musím dávať na to, čo sa im páči. Jednoducho nemôžem robiť veci podľa seba, lebo to budem jediný divák tým pádom. Jediný budem, komu sa to bude, že naozaj páči. A takisto to funguje aj vo vzťahu, som si uvedomil, že ja môžem byť sebecký a môžem dúfať, že moja priateľka ma bude milovať, ale ak chceme pravú podstatu toho vzťahu a takú pravú lásku, tak veľakrát treba sa odovzdať tomu druhému. Samozrejme sú tam nejaké hranice, pokadiaľ sa dokážem prispôsobiť a pokadiaľ nie, ale na tom vzťahu s ostatnými alebo s mojim okolím mi záleží na ich názore a pracujem na tom, aby moje konania sedeli s ich názorom alebo ich očakávaním, lebo až vtedy ma budú mať radi, no. Žiaľ to tak je. Toto je podľa mňa to zdravé, kedy by ti malo záležať na názoroch ostatných, ale ešte ma zaujímalo, že ja som to myslela tak, napríklad mne záleží niekedy na tom, čo mi povedia ostatní, že niekedy sa cítim sebavedomá v mojich outfitoch a niekedy dávam také crazy looky a tak. A že idem z domu, poviem si, že vyzerám dobre, že páči sa mi to. Ale potom, keď mi niekto povie, že to je zlé, tak občas mám s tým problém, že potom dávam na tie názory, ale nechcem to robiť. Čiže v tomto hľadisku, že či si bol niekedy nesebavedomý ohľadom niečoho, že ostatní ťa urobili nesebavedomým a nechcel si, aby ťa to ovplyvnilo, ten ich názor, ale ovplyvnilo ťa to. Pamätám si na strednej, to bolo také, že bol som strašne nízko, bol som fakt, že v depresiách pomaly, z toho, že som mal pocit, že nikto nemá rád moje pravé ja. A niečo sa očakávalo, moji rodičia očakávali, moji učitelia, moji spolužiaci a nemohol som byť mojím ja, lebo to moje ja nikto nemal rád. A niekto sa so mnou naozaj nechcel baviť. Všetci boli takí povrchní, mi prišlo a mali radi iba tú časť, ktorú im ja dávam. Že proste ja ti dám, povedzme, že keď si so mnou, tak ťa pozvem na obed, tak chodíš von so mnou, lebo vieš, budeš pozvaný na obed napríklad. Bol som dosť smutný z toho, že teda názory iných sa nestretávali s mojím, bolo mi to veľmi dôležité, čo si myslia. A potom si pamätám, že prišiel taký jeden moment, prišiel taký akoby breakdown môj a vyšiel som z toho breakdownu tak, že som si povedal, že a komu na tom vôbec záleží, že proste a čo, vieš, že
Je mi to jedno. A od toho momentu si pamätám, že aj keď toto vyznie veľmi hlúpo a už to teraz tak vôbec nepraktizujem, ale pridal som vtedy fotku na Instagram, bola to stará reklama okolo proste prvá dekáda, to bola 2000-ová, tak Sprite vydal reklamu, že imidž je na nič, poslúchaj svoj žízeň, niečo podobného. Som pridal na Instagram, som zavesil, to bol taký akoby mylný moment, alebo taký milníkový moment, milníkový sa tomu hovorí? Môže byť. Že som si povedal, že je mi to fakt jedno. A momentálne to je také, že vystriam si vlasy a keby mi hocikto, či dokonca aj moja frajerka ináč, čo to je zaujímavé, keby mi ona povedala, alebo moji rodičia povedali, že to vyzerá hrozne, je mi to fakt jedno. Teraz som v takej pozícii, že sám vo vnútri viem, kto som a viem proste, aké mám názory a hodnoty. A keď niekto iný sa to snaží nejak ovplyvniť alebo na to proste siahať, je mi to fakt jedno. Na toto som veľmi hrdá na túto odpoveď a ja musím na tomto ešte pracovať trošku, ale som určite na tom lepšie ako kedysi, ale som veľmi hrdá, že ty to už máš takto. Možno mám na ňu nejaký maličký vplyv tým, že som mnou trávi viac času v posledné obdobie. Možno, určite. Som rada, že v tomto ma vieš potiahnuť. Ďalšia otázka. Toto trošku súvisí, ale tak to už sme sa aj zodpovedali, že do akej miery je pre teba dôležitý vzhľad. Dosť. Hej. A to asi pre nás obidva ináč. Podľa mňa je dôležité, aby sa ľudia cítili sebavedomo, aby mali také zdravé sebavedomie. A proste keď sa staráme o seba a obliekame sa tak, ako sa to nám páči, tak podľa mňa to dokáže zvyhnúť sebavedomie. Takže určite aj odporúčam, aby ste sa snažili o seba starať, nosili to, v čom sa cítite dobre vy, aby ste mali také zdravé sebavedomie. Môžem ešte k tomuto dodať niečo ja? Áno. Keďže to bola otázka na mňa. Ja už si išla ďalej? Hej. To je nefér. Sú podľa mňa dve úrovne vzhľadu alebo teda obliekania sa. Sú ľudia, ktorí sa obliekajú preto, aby sa páčili, aby proste mali drip, aby proste mali fotky na Instagrame, aby proste boli cool, čo znamená strašne drahé značky a 1 300 000 rôznych oblečenia farebných kombinácií, aby sa to dalo vždy zladiť a vyzeralo cool a neviem čo. Príde mi, že motív za tým je to, aby zapôsobili. Ale aby sme sa v tom my cítili komfortne, to je taký druhý level mi príde, že pre mňa osobne sa najkomfortnejšie cítim, keď nemám značku na sebe. Pretože ja nechcem reprezentovať nejakú cudziu, že ja nechcem proste mať napísané Balenciaga takto veľkým cez hruď, lebo ja nie som Balenciaga. Keby ja vlastním tú značku Balenciaga každý deň, bez výnimky, hej, ale keď to nie je moja značka, ja proste len chcem flexiť to, že ja si to môžem dovoliť, tak je to aj niečo iné. Je dôležité, aby ten vzhľad reprezentoval to, ako sa vo vnútri ten človek cíti, alebo keď pozerám ľudí na ulici, tak ja si všímam ich slady. Veľa ľudí sa na to urazí, že prečo sa až tak pozeráš na ich výzor. Dokonca aj ty to občas povieš, že prečo je to pre teba také dôležité. Pre mňa nie je dôležité, že čo má na sebe, skôr, že ako to má na sebe. Alebo čo to proste akoby vyžaruje. Lebo niekto môže byť oblečený doslova v roztrhaných veciach, ale pristane mu to. A niekto môže byť oblečený strašne draho, a nepristane mu to, jednoducho to je cítiť, že to je umelé, hej? Že to môže byť proste jízička zladené s Nike fleeceom, hej? A proste to je tak, neviem, akože je to možno preferencia, ale občas môže byť aj drahý outfit, fakt škaredý a príde mi to umelé a môže byť 5-korunový outfit úplne, že dokonalý, hej? V tomto súhlasím. Máme kamoša, že vraj. A už odišiel. A tak máme to. Nechal nás kamoš. Veľa rozptýlení, policajti, potom sík. Dobre, ideme na ďalšiu otázku. Čo by si poradil ľuďom, ktorí nemajú kamarátov? Vyznie to strašne klišé a určite mi to nikto neuverí, ale bol som v tej situácii, bol som v tých topánkach, aj keď sa navonok stalo, určite každý, kto ma pozná, povie, že ty si mal furt plno ľudí okolo seba, je to pravda. Je to pravda, že vždy som mal okolo seba veľa ľudí, ale nikto nebol môj kamoš. Pamätám si proste týždne, mesiace, keď som sa nevedel na hlbšej úrovni rozprávať s nikým. Že teda nikto ma nepočúval. Každý proste mal rád iba ten povrch, čo som dával, ako možno aj na silu navonok. Nemať kamošov je veľmi ťažké, ale konec koncov to není vôbec zle. Pretože ak ten človek má tú silnú povahu a zápasí práve s týmto problémom, tak nemať kamošov donúti k veľmi hlbokej sebereflexii. A k tomu by sme sa naozaj spoznali a spýtovali sa otázky, že kto som. Plno kamošov, to môže aj znamenať, že je to rozptýlenie. Hej, ideme proste na party, ideme sa najesť, ideme von, ideme na šport, ideme furt niečo sa ide. A ak niekto má tú silnú povahu, taký som bol ja, že nemal kamošov,
tak ten čas strávi, alebo ja som teraz strávil viac tým, že som sa zamyslel na sebe. Cesta von z toho je len taká pochopiť to, čo bolo 2 otázky tuším dozadu, že je dôležité vnímať to, čo dávam von. Že občas treba hrať jednoducho tú formu, nejde to inak. Treba hrať proste dobrú formu. Nie každý musí byť najlepší kamarát. Proste jednoducho, ja mám veľa ľudí okolo seba, s ktorými som úplne OK, úplne proste podávame si ruky, chodíme k sebe, sme pozvaní k sebe, chodíme na oslavy podobne. Pekný kamarát, prepáč. No, to je jeden z tých kamošov. Ale teda, aby som dokončil, nemusí byť každý najbližší kamarát. Ja keď som nemal kamošov, tak som paradoxne bol oveľa otvorenejší, že napríklad na autobusovej zastávke som bez problémov oslovil niekoho. Alebo vo vlaku, keď sme sedeli v kupečku, lebo hľadal som nejaký sociálny kontakt a aj keď sme sa len pobavili s niekým na 50 minút, tak mi to stačilo. Aj nabilo mi to baterky, dalo mi to nejaký nový pohľad na život. A je to fajn, nemusí byť každý proste, že blízky. Tu máme odpoveď extroverta. A táto odpoveď je veľmi zaujímavá, veľmi ma ináč prekvapila a vôbec by som sa ja na to takýmto štýlom nepozrela. Tak povedz svoj. A odpoveď extroverta, v podstate, keby som to tak zhrnula, je, že je aj OK nemať kamarátov, lebo ti to pomôže hlbšie sa zamyslieť nad sebou. A zároveň potom si otvorený tomu osloviť ľudí na zastávke. Wow. Hej, a pre nás introvertov, čo by som ja povedala, my by sme v živote nikoho na zastávke neoslovili. Ja napríklad, keď som nemala kamarátov, tak ja som bola reálne smutná a potrebovala som ich. A čo mne pomohlo, keďže tá otázka bola, že čo by sme poradili tým ľuďom, tak keď ste introvert a nedokážete to urobiť ako Domingo, tak ja by som vám poradila, aby ste si skúsili nájsť nejaké hobby, niečo, čo vás baví, alebo aj normálne vyskúšať niečo, čo ste nikdy nerobili. Možno tancovať, nejaký šport, kľudne nejaký badminton, alebo niečo také. Ale ja som to vyriešila tak, že ja som skúsila skateovanie. A toto bol môj spôsob, ako ja som si napríklad našla kamarátov a ako som sa stala viac sociálnym človekom a prešla som proste od toho, že mala som fakt 2-3 blízke kamarátky a teraz proste som v situácii, kedy prídem do skateparku a nemám problém sa rozprávať s ľuďmi. Začne to byť pre vás ľahšie spoznávať nových ľudí. A potom možno pod časom sa aj introverti odvážia osloviť na zastávke niekoho. Takže toľko pohľad introverta. Ešte by som mal chcel k tomu dodať. Dobre. Nie som 100% extrovert, dokonca som robil testy osobnosti a vždy mi vyšlo nejaký pomer 60/40, s tým, že 60 býval ten extrovert, ale boli obdobia, keď som si ten test spravil a bolo to naopak. Tá rada nájsť nejakú aktivitu je vynikajúca. Hociaký šport, či už individuálne alebo kolektívne, je v tom fakt dobrý. Je ale ťažké to spraviť akoby na začiatku, začať s tým, ale aj introvertom, aj môjmu introvertskému ja by som poradil vystúpiť z tej komfortnej zóny osamelosti a vyskúšať niečo nové, ako aj ona povedala. Nemyslím si, že existuje človek 100% introvert a 100% extrovert. Súhlasím, ale je to existuje mix. Introvert so sociálnou úzkosťou a ty veľmi sociálnu úzkosť nemáš. To je pravda. Hej. Viac k tejto téme asi v ďalšom videu vám povie. Čo robíš, keď sa necítiš motivovaný robiť niečo produktívne? Máš pocit, že jediné, čo sa ti chce, je ležať na gauči a nerobiť nič? Toto je moja obrovská vnútorná vojna, ktorú zápasím sám so sebou, pretože sa snažím byť až nezdravo produktívny, lebo dlho pre mňa tá produktivita bola jediný zmysel života. Proste ja som chodil z práce do práce a odtiaľ do práce, potom sa vyspal 6 hodín a išiel som znova. A toto bol môj denný rituál 7 dní v týždni. Pretože som nepoznal nič iné, nepoznal som proste voľnočasové aktivity, oddych, lásku, nepoznal som nič podobného. Keď nemám chuť robiť nič produktívne a mám chuť teda iba ležať na gauči, tak ležím na gauči, aj mi to jedno. A beriem relax ako nutnú súčasť toho produktívneho života. Keď vypnúť, tak sa snažím naplno vypnúť, že ideálne ísť mimo domácnosť, ísť niekde do prírody, ale aj keby doma, tak niekedy si dám aj také, že dni bez internetu, alebo si dám nejaký post, alebo fakt, že snažím sa naozaj vypnúť až pokiaľ ja len viem. Alebo potom tvoja frajerka čaká, že prečo jej nepíšeš? Áno, všetci čakajú, ale už na to sú ináč, Zvyknutý, ty si v tom nová, ale väčšina mojich kamošov sa na to zvyknutí, že 2-3 dní neodpíšem, je to úplne normálne. Ale to sa ešte nestalo u nás. No, sa aspoň raz do dňa. Hej. Ale hej, no. Ale teda, keď sa na to necítim,
tak jednoducho sa snažím dopriať si plný oddych, aby som mal na ďalší deň, lebo keby vtedy robím na silu niečo produktívne, tak dochádzam o tú silu ešte viac. Toto je podľa mňa veľmi dôležité oddychovať, keď ste takí prehnane produktívni. Keď máte opačný problém, máte takýto každý deň, tak vtedy už s tým naozaj treba niečo robiť a vtedy podľa mňa pomáha vytvoriť si režim. Tak stanoviť, že pôjdem po práci si zacvičím, aj keď sa mi veľmi nechce. Keď sa človek postupne dostane do toho režimu, tak je to potom ľahšie. Ja som mala takýto opačný problém. Ale veľmi som rada, že si povedal tento svoj pohľad na to, lebo podľa mňa veľa ľudí je v dnešnej dobe takých ako ty. Áno, je to kultúra dnešného sveta, Presne, to vnímam. No. Máme teraz takú trošku dlhšiu otázku. Ty ovplyvniteľný typ človeka, myslíš si, že mladí v súčasnosti majú potrebu zapadnúť a robiť veci, ktoré robia ich rovesníci, aj keď oni sami by to možno nechceli robiť? Počas strednej školy to bolo, čiže od 15 do 19. Môj hlavný cieľ bol byť cool. Veľmi ma to trápilo, keď mi to nešlo, veľmi ma to trápilo, keď ľudia nemali radi, to moje ja. Ale môj primárny fokus bolo, že zarobiť, presláviť sa a byť najväčší borec. A myslíš si, že mladí v súčasnosti sú ako na tom? Myslím si, že ten svet veľmi silno akoby diktuje, že čo je cool a čo sa má robiť a čo proste sa prijíma. Keď niekto má sledovateľov, má fame na internete, ľudia ho to žerú jednoducho. Ľudia povedia, že tomu veríš, toto je ono a dokonca aj ten algoritmus okolo je tak postavený, že my sami si upvotujeme tých ľudí, ktorých chceme, aby boli našimi vzormi. Ale keď si to tak všimneme, tak upvotujeme totálnych darebákov niekedy. Sú tam proste ľudia, nechcem teraz nikoho urážať, takže nepoviem radšej nič, ale sú tam fakt ľudia, ktorí by rozhodne nemali byť proste v pozícii nejakého lídra alebo nejakého vzoru. Influencera. Áno, avšak influence majú, pretože vedia ako na to. Jednoducho, človek ak sa naučí, ako hrať tú hru algoritmus a proste ako hrať tú hru fameu a slávy, tak hociaký darebák sa tam vie dostať. Aj môžu tam dostať dobrí ľudia, ale aj menej dobrí ľudia. Ja osobne som sa teraz snažil byť cool, potom som prišiel na to, že to tiež nemá žiadny zmysel. Uvedomil som si, že keď sa snažím byť cool, tak ja kopírujem tie vzorce iných. Nie som to ja. A úplne sa stratilo to, aký ja sám som. Sú už teraz mladí ľudia, ktorí podľa mňa dosť silno dokážu prejaviť svoje individuálne črty a ísť akoby takou antigou k tej bežnej spoločnosti. Myslím si, že je to fajn, ale často som videl aj také, že ten individualizmus vyvrcholí v niečom už príliš extravagantnom. Napríklad, a tiež nechcem nikoho urážať, takže poviem iba tak nejak okrajovo, že teda príliš vyzývavé oblečenie alebo príliš zakryté oblečenie, full čierne, full ružové, full biele, roztrhané, neroztrhané, to je jedno, ale také, že a ja chápem, že to má byť extravagantné. Dokonca to aj podporujem, avšak myslím si, že všetko má svoje proste zdravé hranice. Ľudia sú teda ovplyvniteľní, mladí ľudia sú veľmi ľahko ovplyvniteľní, je veľmi dôležité, aby boli cool, aby mali fame, lebo na základe toho si stanovia svoju sebahodnotu, čo je zle, čo nie je správny prístup. A potom zase, keď to niekto si povie, že nie, ja to nechcem takto robiť a budem presný opak tohto celého, tak ide až úplne zase ďaleko. Že proste strašne chce vyniknúť a potom je to až zase druhý extrém. Podľa mňa každý človek je prirodzene nejakým spôsobom ovplyvniteľný, preto aj existujú nejakí influenceri a takto. Aj keď môžem povedať, že ja osobne som taká dosť iná v tomto. Nikdy som nebola ovplyvniteľná, nikdy som nechcela byť cool, napríklad, akože v takom zmysle, že nikdy som nerobila niečo, čo bolo proti mne, len aby som bola cool. To som na to dosť hrdá. Celý môj život som bola veľmi hrdá na moju vieru napríklad, aj keď to bolo dosť protichodné a vždycky boli okolo mňa ľudia, ktorí neverili a niekedy fakt, že tú vieru skorej urážali, ale ja som tak či tak vždycky ostala tomu verná, takže myslím si, že v tomto som ja taká dosť dobrá. Myslím si úprimne povedané, že toto je moja silná stránka, že ja dokážem byť neovplyvniteľná, ale keďže viem, že väčšina ľudí je ovplyvniteľná, tak podľa mňa taká dobrá rada na toto je, že obklopte sa ľuďmi takými, akí chcete byť vy, a ak viete, že proste v srdci ste veriaci a naozaj chcete nasledovať Boha, je dobré, ak máte aj veriacich kamarátov, aj keď môžete mať kľudne aj neveriacich, ale potrebujete aj tých veriacich. Tam bola aj otázka, či som ja ovplyvniteľný. Ja som si povedal, že OK, toto je môj názor, toto som ja, takýto som, tak už mi je jedno, čo je okolo mňa. Aj keď som s feťákmi, aj keď som s ľuďmi, čo sú celý deň v kostole, aj keď som s ľuďmi, ktorí sú závislí, ktorí, neviem, sú
proti Bohu, to je jedno, proste je mi to jedno. Od každého človeka sa viem niečo naučiť, každý sa vie od každého niečo naučiť, ale čo si povedala ty, že okolo seba akí sú ľudia, tam je to príslovie, ktoré každý pozná, že s kým si taký si. Áno, presne. Je to veľká pravda a je dôležité si všimnúť, že teraz s kým trávim čas, kto je okolo mňa a k čomu motivuje. Byť sám v nejakej viere alebo v nejakom názore dokonca je ťažké až nemožné. Proste treba tú podporu tej komunity, toho spoločenstva, pretože sami sme na to máli. Samozrejme, byť vo veriacej komunite je fajn, viera je veľmi krásna a dokáže veľa dať tomu človeku, ale nemusí to každý akoby priznávať alebo prijať si. Je to na každého individuálne, možno to príde časom, možno to nepríde. Určite to nebude tento kanál, aspoň ja by som nechcel, aby tento kanál bol mierený takým štýlom, že toto je viera, toto je správne, tak to máte robiť. Toto nechceme, aspoň ja teda. Hej, súhlasím 100%. Chcem len ukázať teda to, že... Ten náš pohľad možno. Hej, áno, aký je náš pohľad, aká je naša skúsenosť ohľadom tohto celého. A ja, ktorý som bol veľmi, veľmi iný človek, dokonca... To je na celé video. Hej, to asi rozvinieme neskôr, ale iba v krátkosti, že bol som proste o dosť inší, dával som na názor iných, nasledoval som trendy, chcel som byť cool, chcel som byť in, robil som všetko, aby som mohol byť cool, predstavte si na všetko, čo len chcete, bolo to tam, zmenil som sa, aj ten život oveľa krajší takto. Je iný, ale je krásny, tú krásu vie podľa mňa každý človek nájsť a my teda chceme byť zrkadlom toho, alebo odkazom toho. Posledná otázka. Aký je tvoj názor na alkohol, drogy a cigarety? Veľmi kontroverzná otázka. Výborne. Veci, ktoré som ja nikdy neskúsila. Ja som ich skúsil. Začneme tam. Preto je otázka na teba. Aby ste si nemysleli, takže hneď na úvod teraz spomeniem, že skúsil som ich, všetky tieto 3 veci. Neviem, jak moc otvorene o tomto môžem hovoriť z hľadiska YouTube a všetkého, ale asi môžem. Toto video je určené iba na vzdelávacie účely a určite nepropaguje užívanie žiadnych omamných látok. Áno, to by malo ísť hneď na úvod. Ja som hľadal som, ani neviem, čo som hľadal som seba, hľadal som Boha, hľadal som zmysel života, hľadal som jednoducho, vydal som sa na cestu hľadania a súčasťou tohto môjho veľkého hľadania, alebo teda cesty okolo zeme, boli aj teda drogy a alkohol. Alkoholom som začal asi keď som bol tínedžer a bolo to také, že bola to jediná aktivita, ktorú moji rovesníci robili. Jednoducho v meste nebolo nič, neboli parky, neboli ihriska, nič. Keď sme chceli ísť sa von sa zabaviť, tak sme si kúpili fľašky, išli na nejaké úplne zarité parkovisko na konci mesta a opili sa. Jednoducho to bolo to, čo sa robilo. Nelúbilo sa mi to, neznášal som, keď som bol opitý, neznášal som ten pocit, hlavne na druhý deň. Moje telo to veľmi ťažko znášalo ináč, ale teda dialo sa to a chcel som proste zapadnúť. Fungovalo to, ale nefungovalo to zároveň. S tým som sekol celkom rýchlo. Potom som ale prešiel na víno a pivo, čo ináč dodnes dokážem vypiť. Moja frajerka s tým úplne asi nesúhlasí. Nie, som s tým úplne OK práve, že ak je to v zdravej miere, že dáš pohár vína alebo proste pivo, tak ja som s tým úplne OK. Ja to nerobím, lebo proste ja to nechcem robiť, nechutí mi to, ale som s tým OK, kým sa neopiješ. Čiže víno a pivo, šampanské, medovinu, také ľahké veci mám stále rád. Tvrdý alkohol už dlho nepijem, neuznávam ho, nemám ho rád, nepropagujem, nič podobné. Ale tieto proste ľahké veci si dám, mám rád proste tú chuť vína. Ďalej drogy. Mám veľa skúseností hlavne s trávou. Boli obdobia, keď som hulil, boli obdobia, keď som hulil veľa, boli obdobia, keď som vôbec nehulil. Ale pre mňa tá tráva bola vždy nástrojom akoby nejakej sebareflexie. Aj keď sme niekedy si dali v party, tak to začalo vlastne na strednej, ešte teda začali sme naša triedna partia, že ok, ideme sa kúpiť, ideme si vybaviť a ideme sa odpáliť. Tiež nejaké krásne miesto, ideálny výhľad, snacky a ide sa na vec. A sme sa smiali, zabávali, blablabla, rozprávali. Ale ja som vždy potreboval odísť. Ja som proste, dokonca som mal fázy na začiatku, že som utekal. Doslova, že utekal som od nich, že ja som sa bál a všetkého som sa lakol a chcel som byť sám. A potom som si uvedomil, že to nie je náhodou, že teda pre mňa ten stav, ktorý prežívam, je akoby veľmi silno sebareflektujúci. Že ja som sa ponoril do hĺbky svojich myšlienok, moja hlava behala na veľmi vysokom takte alebo na veľmi vysokej rýchlosti a často som si zapisoval dokonca, že čo mi tak behá, alebo som aj kreslil,
dokonca občas som hudbu spravil a podobne, ale pre mňa to bolo vždy, keď som mal nejaký konflikt v živote alebo niečo, čo som si nevedel vysvetliť alebo nevedel som na to prísť, tak som sa to snažil vyriešiť trávou. Určite by som to akoby nechcel vystrihnúť z môjho života. Som rád za túto skúsenosť a nehanbím sa za ňu. Teraz to nerobím a je to z toho dôvodu, že som prišiel na to, že aj s čistou hlavou sa dajú dokázať oveľa väčšie veci ako na hociakej externej omamnej látke. Hej, lebo sú to omamné látky, aj sa tak volajú. Aj to z toho dôvodu, že nejakým štýlom on zmení naše vedomie, hej, alebo to, ako vnímame svet, ako premýšľame. Čím silnejšie drogy, psychotropné látky, hej, LSD, hruby, šalvia, hocičo okolo, tak sú proste ešte silnejším boomom do svetu našej hlavy. Ale to všetko iba o našej hlave, hej, stále sa hrabeme v tej databáze, čo máme tu. A tá databáza je tam stále, či sme triezví, opití, sfajčení, to je jedno, hej, na hociakej látke. Čiže momentálne sa snažím, aj celkom sa mi darí žiť čistý život, hej, neberiem žiadnu látku. A nedávno som sa stretol s jedným človekom, ktorý bol veľmi silno závislý na silných látkach. Konkrétne to bola ayahuasca, hríby a každodenná tráva, hej, že každý deň 2-3 krát do dňa. A tento človek robil akoby také duchovné obnovy, alebo také po anglicky sa povie retreat. Bolo to také veľmi, veľmi silno duševné. A vlastne išlo o to, že teda tento človek proste robil také duchovné akcie, hej, dlhšie, kratšie. Dokonca žil v takom centre, bol udržovaný iba z nejakých fondov a hlavne z darov ľudí, ktorí tam prichádzali. A povedal, že po tom všetkom, čo on skúsil a čo zažil a čo vyskúšal, je čistá hlava tou najsilnejšou drogou a dá sa s ňou zájsť oveľa ďalej ako na hociakej inej látke. Toto je aj môj osobný názor už teraz. Potom, ako som to všetko vyskúšal a viem, aké to je byť na tej látke, viem, aké to je nebyť na tej látke. Konkrétne raz napríklad myslím trávu. Keď je človek sústredený, kľudný, sám za sebou, naozaj spokojný vo vnútri, vie zájsť ďaleko ďalej a vie lepšie prežiť aj ten prítomný moment, lepšie si užiť chvíle. Je to o dosť ťažšie, o dosť nižšie, ale stojí to za to. Čiže keď ste už skúsili nejakú drogu, vôbec to nevadí. Ak si dáte pohár piva, vôbec to nevadí. Tvrdý alkohol podľa mňa nie je dobrý, pretože alkohol je dosť deštruktívna látka. A môjim názorom je, že alkohol je o dosť horší, ale ani jedna z nich nie je dobrá, určite. Je fajn skúsiť to bez a nebáť sa tej neistoty, že a čo teraz budem robiť? Aj budem len tak sedieť? Áno, budem len tak sedieť. Podľa mňa je to veľmi zlé a mám na to veľmi negatívny názor. Viete si tak veľmi zničiť život, ale naschvál som dala túto otázku tebe, lebo viem, že máš s tým skúsenosť a máš možno bližší pohľad k mladým v tomto. Som proste počula veľa o drogách, že veľmi veľa ľudí začalo trávou, skončili pri tvrdých drogách. Je to možné, no je to možné. Polovicu tu veci, čo si povedal, som ani nerozumela, že to je za droga. To je dobré. Som v tom veľmi nevzdelaná, keďže som nikdy nič také neskúsila, ale môžete si veľmi zničiť život. A tento život máme iba jeden, takže aj ty si povedal, že je to lepšie bez toho, ako s tým. Človek, ktorý si tým prešiel. Už keď ste to urobili, tak neviete na tom nič zmeniť. Ale ak ste to neurobili, tak určite to nerobte len kvôli tomu, aby ste to skúsili sami na vlastnej koži a... Aby si zapadli, tak to rozhodne nie. Prosím, nie. Je to ťažké, ale prosím, nie. Fakt, toto prosím, nie. Aby si zapadli, nestojí to za to. A presne preto máme tento YouTube kanál spolu, lebo máme iné pohľady na veci a zároveň veľmi podobné. Sa doplňame. Takže toľko. Myslím, že si to veľmi pekne uzavrel touto otázkou. A ešte ale mi napadli dve myšlienky k tomu, čo si hlavne ty hovorila. Jedna je, že teda ak už to niekto skúsil a má to trvalú stopu, je to rovnako aj s hriechom. Človek jednoducho sa potkne a spraví chyby, ale Boh miluje oveľa viac tých ľudí, ktorí sa k nemu vrátia a pôjdu hlavne na sviato zmierenia, teda na spoveď, ale teda keď akože naozaj oľutujú svoje činy a vrátia sa k čistote. Je to ináč rarita a myslím si, že aj pre divákov to bude rarita, že tu teda máme niekoho, kto nemá s tým žiadnu skúsenosť a život má naozaj čistý.
Je to možné, vidíme to na vlastných očiach a Mám aj ja veľa chýb, urobila som veľa chýb v živote, nie som úplne čistá. áno, ale čo sa týka tohto, tak si čistá a mala si aj ťažké obdobie a nesiahla si po tom, čo veľa ľudí by určite spravilo. Myslím si, že tam rozdiel medzi chlapcami a babami v tomto ináč, myslím, že chlapci majú väčšiu tendenciu to akože skúsiť, ale napríklad ešte k cigaretám, čo sme sa nevyjadrili, než to teraz napadlo, všeobecne cigarety neuznávam, pretože to nedáva žiadny extra feel, nič extra. Tu nikdy som nefajčil, akože, ale mal som už akože normálne, že tú cigaretu, hej, že som ju vyfajčil, ale nikdy som nemal, že proste nebol som fajčiar, tak. Cigarety si myslím, že iba ničia to telo, sú naozaj nezdravé, vidíte to na tých obrázkoch, nie je to proste len tak zo zábavy. Cigarety neuznávam, ale niekomu to dáva relax, nikdy som nechápal fajčeniu, ale beat. Druhá vec, čo som ešte chcel dodať, Boh nás stvoril na túto zem takých ako sme, s čistou hlavou a keď sa narodíme, tak nemáme v rukách hrst marihuany alebo proste nejakú tabletku a nič podobného, hej. Sú to veci, ktoré sme buď si vymysleli, vypestovali, alebo nám je dokonca dala aj príroda, pretože aj také existujú, ale neznamená, že to musíme nevyhnutne konzumovať, že to je proste nutnou súčasťou života. V prírode je aj muchotrávka a nekonzumujeme ju proste, hej, je to niečo podobné. Každopádne, ak si už niečo skúsili, ja som tiež skúsil, je to fajn, keď proste sa dokážete od toho odosobniť a odpustiť si. Ako náhle to človek naozaj úprimne ľutuje, tak Boh to odpustí. Na záver videa by som povedal, že čistota je možná, ako vidíme aj na nej, tak proste dá sa žiť naozaj čistý život a nepoznať ani tieto slová a témy. Ja z tej čistoty nepochádzam, ale určite budú ľudia, ktorí si stotožnia skôr s mojím príbehom. Dá sa zmeniť, hej, dá sa úplne vybočiť. Chcem vám povedať teda, že to má zmysel, viera má zmysel, viera je krásna, na vieru sa dá byť hrdý. Viera nie je len o kostole a o mrmlení nejakých modlitieb, je to súčasťou, ale je to niečo oveľa viac, mnoho viac a prajem každému, aby toto zažil, pretože je to zatiaľ najlepšia droga, ktorú som v živote skúsil. A ďakujeme teda Kristínke za nádherný nápad na video, za krásne počasie, ktoré sa nám vydarilo. Ktoré som zariadila. Áno, ktoré sme si vyprosili. Mali sme dosť zdĺhavé, ale aj zmysluplné otázky si myslím. A dajte nám prosím nejakú recenziu, feedback, komentár, čokoľvek. Aký z toho ste mali pocit, čo ste si z toho odniesli, čo ste si zapamätali, s čím súhlasíte, alebo na druhej strane nesúhlasíte. A či máme teda pokračovať v takomto formáte, v takýchto videách. A ešte prenechám slovo na záver mojej milovanej. Ďakujem ti za to, že si tak krásne a hodnotne zodpovedal na moje otázky. Tým by sme už ukončili naše video a dajte nám teda recenziu a tešíme sa na vás v ďalšom videu. Áno, like, komentár, odber povinne a zdieľať so susedmi aj priateľkami. Hej, ahojte. Ahoj. Peace and love.